Jeden francúzsky filozof, Gabriel Marcel, povedal niečo v tomto zmysle. Môžete priviesť koňa k rieke, ale nemôžete chcieť, aby sa napil vody. Je to osobné rozhodnutie, či sa, podobne ako ten kôň, človek vody napije, či nie. Napiť sa vody to bolo rozhodnutie, ku ktorému som sa odhodlal, keď som sa stal katolíckym veriacim. Myslím, že to bolo v roku 1985, teda už pred 7 rokmi, keď som sa k tomuto kroku odhodlal. No figura, toto nám dali na to stretnutie. 30-31. Uvidíme, či to bude fungovať. Pozor, daj vola. To som pravý ja, Jozef Figura. Tiež sa pekne usmial a táto fotografia sa mu veľmi, veľmi ľúbila. Tak vidíte, ja dostávam z Československa, aj z Talianska, zo Španielska známky. A mám tu jedného spolubrata, Taliana, ktorý je veľký filatelista, za to hovorím. A on tie, ja mu dávam tieto známky, vidíte tu všelijaké známky. On si to všetko potom prezre a ide do jedného obchodu a tam mu zaujú za to peniaze. To je kšeft, vidíte? Také sedliacké, taký prehľadný ľudí. Keď som býval kedysi v našej osade, ktorú založil Jozef Murgaš, tam v Amerike, v Pensylvánii, som navštívoval naše rodiny. A tam som našiel vo viacerých rodinách na stole napis, tento nápis. Smile, God loves you. Po slovensky by sa to povedalo. Usmievaj sa, Boh ťa miluje. Mi sa to tak veľmi ľúbilo, že si to zobral so sebou. A tu mám stále, odtedy stále na stole. Aj hlavu, aj nohy, všetko nechodom. Musím. Počkaj, teraz ma volajú tam, figura sim. Však potom, a ty kedy prídeš? Aj Foltín príde? No to bude pekná kompania. Tak okolke tu budete? Kde máme náš dom figuru? Dom tak figura. Kde ste tu, dom figura? Kde ste? No vidíte, tak nás... A toto som napísal na lodi, keď som išiel prvý raz, keď som prichádzal do Japonska. Japonska? A som slúbil našim tam, čo ostali v Turíne, že im potom pošlem račo na zasmiatie. Na zasmiatie. 46 dní, to si asi nepočul. 46 dní sme šli na lodi. O, už v dálke vidím, zem tu vekerej očekáva inšpektor premilý pán Ludvíka Kosti Suchánske. Suchán. O, jak prekvapený bude on aj s pátrami svýma, keď uvidí človaču v reverende sa postavu blížiť, keď genohám jeho vín sklonený spovedať bude hríchy všetký tie, čo na ceste morom za sorok ní spácha. O, zem rozkošná, premilá, aj vlast moja krásna, Boh ti ma sám udelil za novú vlast srdca mojeho. Buď teda pozdravená, teba ľúbam vrúcne synovský. V srdci mojem zaujad máš místo celé ceručičke. Zdrav buď ľudstvo nové a žlté s čapatým nosom krátkým. S krížom postaveným ty okom a ze všetkým inším. Čapate. Pozdravené hory háje, kere ode dnes ste mojíma. Kyuhya po. To je, že 900 krokov každý deň robte. Taký kilometr, že aby som sa len hýbal. To je najlepšia medicína. Kráčať teda. Neutekať, to je riadna taká prechádzka. No ja si vždycky robím ten
dva razy tak prejdem paličko, vezmem si rúženec a modlím, pozdravím tam toho, toho, tam. Na Slovensko. Rád by som išiel, keby mi dovolili. Po 4 rokoch sa môže ísť, uvidím, ale, ale teraz vidím, že keď som, už by ma nechceli pustiť samého. Sa boja. Ja sa nebojím, ale pravda voľa, čo príde. Trúfam si, ale človek nevie, čo sa môže stať. Ten starý jeho rodný dom sa zrúcal, ale to, čo bolo v jeho izbe, to sme prevesli do tejto izby a tuto on sa vždy teda, keď prišiel, zdržával. A až by sa stalo, že by náhodou ešte pri zdraví bol, aby došlo, by sme boli velice ráda, pánu Bohu by sme boli povdačení, že by ešte mohol navštíviť to svoje rodné místo a už pri takém lepšom pokoji, troška pri takej väčšej slobode, ako vždycky býval. Lebo keď prišiel domov, nemal žiadnej voľnosti, nemohol ísť nikam. Keď sme nemohli na Slovensko s bratom, tam na hranicách na predstave celú noc nás tam držali a potom sme sa museli vrátiť nazad do Viedne. Tak teraz reku, čo robiť? Tak počkaj, že v Budapešte máme rodinu, hneď sme si kúpili lístok. A narýchlo sme išli za nimi do Maďarska, kde mali svoju sesternicu Veroniku Totovú. Bola to moja prvá cesta do Maďarska a vôbec za hranice Československa. Zobrali sme, čo sa dalo, jedlo, nejaký slovenský alkohol a hlavne dobré srdce. A tam sme zostali celý mesiac. Matka prišla za nami. Ešte bola dosť mladá, mala asi 75 rokov, vidíte ešte. Potom tu sme dvaja bratia a brada. Toto je môj brat Anton. Tonko, keď prišiel, toho nasledovali každý deň. Vždycky prišli za ním tajný, kde bol, kde sa pohyboval, čo robil, s kým sa stretával. Mne už povedal ten hlavný predstavník, keď sme sa lúčili, kam idete, pripodobne sa tomu národu. My sme naučení, kam ideš tam sa, pripodobne sa, a jedz, čo ti dajú tam. To je taký domboskový systém, viete. Nevyberať si nič. Dá sa naučiť človek, zvlášť ja som možno taký charakter, neviem. Dnes sú už v stave, že asi sa spolu nestretneme. Ale ešte stále dúfam, že ich choroba, ktorá ich kvári, im umožní prísť sem a tak, ako túžia, dožiť na Slovensku, v rodnej zemi. V roku 1949 som bol vysvetený za kňaza. A hneď v septembri ma poslal provinciál študovať na Bratislavskú univerzitu, na pedagogickú fakultu, na odbočku hudby. Len som začal, ale nedokončil. Lebo prišlo do toho to, čo už mnohí zaiste viete, že v 50. roku presne zo 13. na 14. apríla likvidovali všetkých rehoľníkov na Slovensku. Tak som aj ja bol medzi nimi. Sme nevedeli, že kam ho zebrali, až niekto nám povedal, že je v Šaštíne. Tak potom rodičia išli do toho Šaštína, tam sa s ním ešte stretli. No a odtiaľ ich zobrali do toho Podolinca a viacej sme o ňom nevedeli nič. No v Podolinec to bol starý kláštor, ktorý využili práve na tento koncentrák pre rehoľníkov. Vyzeralo to asi takto. To bol veľký areál. My ako mladí klerici, študenti sme sa strašne tešili, že nás vezú na Sibír do Ruska, lebo to bola hranica blízko, tak sme boli presvedčení, že to bude tá istá cesta, ktorou šli zajaci NKVD zo Slovenska do Tiflisu, Tbilisi, do Ruska ako vojenskí zajaci po vojne. No ale autobus sa zastavil tu pred kláštorom v Podolinci a stojí Sibíre a z toho mučeníctva, že budeme rýchle svatí mučeníci, že nás tam tí Rusi na Sibíri postrieľajú a že pôjdeme rovno do neba. Z toho nič nebolo. Boli sme strašne sklamaní. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máte, pani Taguchi?
Stále ešte spomínam na to, ako som bola prednedávnom pokrstená. Áno, bolo to nedávno. Naozaj to urobilo na mňa hlboký dojem. Zapôsobilo to na vás? Áno, zapôsobilo. Ešte aj teraz, keď si na to spomeniem, mám krásny pocit. Zmenilo sa niečo? Začala som cítiť, že je pri mne stále Boh. Boh? Áno. A čo ty? Chodíš do cirkevnej školy? Čo tam robíte? Máme domáce práce, učíme sa aj variť. Napríklad? Naposledy sme sa učili piecť okonomiaky. Tak, rodinná škola. Áno, okonomiaky sme spoločne pripravili a potom aj zjedli. Bolo to dobré? Áno. Kaoru, a čo ty robíš v cirkevnej škole? Hrám sa. Hráš sa? A nemodlíš sa? To tiež? Vôbec som nespokojný, že som dosť urobil. Snažil som sa urobiť maximum, ale pozerajúc na výsledky, podľa výsledkov, nemôžem povedať, že to bolo veľa. No ale po tejto stránke nerobím si z toho ani nejaký problém, lebo pre mňa osobne je hlavná vec robiť každý deň to, čo mám robiť. Aké to bude mať výsledky, aké to bude mať následky, to už nechávam na Pána Boha. Možno podstatná vec je, že my sme veľmi intelektualistickí. Japonci sú viac citoví a potrebujú vidieť viac ako počuť. Nie? Napríklad dôkazy o tom, že Boh existuje, alebo čo. Takými filozofickými, ťažkými argumentami oni sa veľmi nezaoberajú, ani na nich to nezabera. Prvýkrát som sa stretol s otcom Figurom, keď som mal 10 rokov. Bolo to vtedy, keď sa vojnová mašinéria rozbehla na plné obrátky. A tých, čo chodili do kostola, bolo stále menej. A keď sme boli len 10-ročné deti, bolo nás asi 5, ponúkli sme sa otcovi Figurovi, že mu pomôžeme s jeho prácou. Pracovali sme na poli, upratovali sme v kostole, vymieniali vodu vo vázach. Pre nás to bola na poli práca, na poli hra. Dopady vojny však boli stále ťažšie a ťažšie. Pretože pribúdalo leteckých náletov, začali sa stavať kryty. Boje sa zintenzívňovali a zasiahli bezprostredne i Oitu, ktorá sa stala cieľom náletu trvajúceho celú noc. Prakticky celý stred mesta vyhorel. Pamätám si, ako ma otec Figura viedol za ruku morom blčiacich plameňov. Bolo to týmto smerom, k brehu rieky. Stred Oity ľahol popolom. Vôbec nič tam neostalo. Padla bomba, som bol v Oite. A asi tak blízo bola taká jama, v ktorom sa ma skrývali. A práve jak som ja chcel ísť do tej jamy, vtedy bomba ma zrazila. Ráno som len videl, že tá bomba nevybúšila. Ja to vidím zázrak, že tá bomba zabila. Božá ochrana. Božá. No pán mi hovorí, že pán Boh nepotrebuje ľudí, ale ja to vidím, že skrze ľudí on robí. Dobre aj zlé, ale pán Boh zlé nerobí práve. Keď sme sa vrátili k vyhorenému kostolu, otec Figura nám povedal, že v kryte zakopal mnoho užitočných vecí. Povedal nám, že si ich môžeme zobrať. Potom za svitania odišiel do zberného tábora pre cudzincov. Sme v kúpeľoch Tochinoki, v penzióne Oyamari.
Tu boli počas vojny internovaní duchovní. Pracovala som tu asi 5 mesiacov v roku 1945. V tom čase tu boli internovaní všetci duchovní z celej prefektúry. Vtedy boli v týchto miestach dvere a tu mali kňazi oltár, ku ktorému sa chodili modliť. 15. augusta vojna skončila a duchovní sa mohli vrátiť na svoje misie do kraju. Vracali sa do Miyazaki, Kagoshimi, Oiti, Beppu. Boli to všetci veľmi dobrí ľudia. Nerada som sa s nimi lúčila. Ja som si, jak sa to hovorím, nezamiloval, to je čudné slovo možno, ale za japonský národ. Tak potom človek nájde cestu k srdcu hneď. Rozpráva v ich reči, oni si to vážia veľmi, ja to vidím tu. Figurashimu-sama-ga v dobe, keď tu bol riaditeľom otec Figura, boli tu umiestnení prevažne chlapci, ktorí boli postihnutí následkami vojny. Napríklad takí, ktorí prišli vo vojne o rodičov alebo súrodencov. Ja sám som sa sem dostal preto, lebo moja rodina zahynula pri výbuchu atómovej bomby v Nagasaki. V tých časoch išlo predovšetkým o zaistenie základných životných potrieb detí, teda stravy, oblečenia, ubytovania a podobne. Na rozdiel od toho sú deti, ktoré máme na starosti dnes, podstatne problematickejšie. Preto tu saleziánski vychovávatelia žijú spoločne s deťmi. Tak Don Figura, na zdravie. Na zdravie. A zároveň na to 86 rokov. No, je vás pán Boží. Prednedávno 86. Tu vidíte práve náš dostojný pán Figura. Keď mal 70 rokov, prišiel do mojej misie v USA a tak som mu spravil. Hovorí, pekne sa usmejte, aby to bola taká historická fotografia. A ako vidíte, pekne sa podarila. No, no pravda, nech vás pán Boží. Dostorý pán, dneska ja mám narodený, čo mi dáte, nejaký dar? Nuž, ja hovorím, dám ti aj dar, ale vieš čo, práve mám film aparáte fotografickom, tak ti spravím fotografiu. A som jej spravil. Otcovi sa tá fotografia tak ľúbila, hneď žiadal 100 veľkých fotografií, nie tých malých, veľkých. To pre celú rodinu, pre všetkých priateľov, aby videli, jakú ja mám dcéru. Nože ja som naučil fotografovať a keď bolo treba, som pekne robil pekne fotografie. Si ich najpovestnejší boli, keď som robil fotografiu cisára pred cisárským palácom, keď som náhodou pristúpil nohu ministerského predsedu Yoshida, potom som povedal, excuse me, odpustite mi, a potom som mu tú fotografiu poslal ako na pamiatku a jeho dcera, veľmi dobrá katolička, mu to zdala. A hovorila mi, že otec hovorí, však ja sa dobre na to pamätám, jak ten jeden cudzinec mi pristúpil do nohu a ma dosť doborela. Tu je brat misionár, toto je hostina, keď odchádzal do Japonska. Tak toto je, by sa povedalo, úradovňa, moja úradovňa, misie Hita, tu na ostrove Kyushu. Najmenšia úradovňa, aká možná, že existuje. No ale to je, nakoľko sme v strede mesta, všetko je malé. Kostolíček je maličký,
miestnosti celé farnosti v maličke, aj tieto jočien. Ale ináč je to také rodinné, rodinné všetko. Potom došiel domov z Japonska až o 16 rokov. O 68 odešiel a potom o 16 rokov až prišiel do Japonska. To bola nádhera, keď došiel, my sa tomu všetci zatešili. Milí priatelia, vypočujte si tieto piesne z pohnutých dní našej vlasti, nášho malého slovenského národa, a to z 21. augusta roku pána 1968. Tichá noc, tmavá noc, rušná je, šel go víc, zbyla kom, zraduje. Maďari, Nemci, Rusi, Poliaci obsadzujú našu vlast v noci. Keď mi napíše dopise karetky, aj sa poplačem, otvorím album, na ňu si stále spomínam. A stále je medzi nama prítomný, ako keby bol tu medzi nama. Hoci je ďaleko Japonsku od nás odejdený. A teraz, ako vidíte, práve dávajú na televízii naše deti. Ako cez Vianoce, pred Vianocami mali také divadielka, spevy a tak ďalej. Práve ich dávajú. Potom mnohí si myslia takto, že Japoncu, že Japonsky, oni neveria, Japonci neveria. Čo by neverili Japonci? Obyčajní Japonci veria, veria aj po svätý život. Cítia, že majú dušu, ktorá zostane, cítia, že sme zodpovední za svoje skutky, dobré aj zlé, a cítia, že po smrti život, že je, a že volade bude tá, jak sa volá, tá odmena alebo trest. Jeden príklad. Načke maličké deti. Som vysvetoval o pánu Ježišovi, potom som vysvetlal o nebi, ne, a o pekli, pravda, aby to oni pochopili. Doby si do neba, dajte ruky hore. Všetky to mali deti, od trohročných do tých 5, ja, všetci. Potom hovorím, no dobre, a ja by som si do neba, to sa rozumie, ale viete, teraz je v zima, to bolo v januári, je chladno, kostole sme nemali zakúrené. Aspoň zime, nie je dobrý ísť do pekla, aspoň zime ísť do pekla, dajte ruku hore. Tie maličké, to by ste mali vidieť. Takto sa to popozeral, takto jedno za druhým, vieš? A hneď, i ja. Ja nechcem. Nechcem. Usmievaj sa, Boh ťa miluje. A to je aj takým môjim programom. Už a ja to, nielen, že sám praktizujem, aj našim učiteľkám tu, v tejto našej školke odporúčam. A tedy vždy hovorím, jak máte voračo, nejaké ťažkosti, alebo čo, keď ide do školy, nechajte tie ťažkosti, starosti, všetko doma. A keď príjete do školy, sa pekne usmejte, aby vás všetky deti uvedeli, videli takých usmiatých. Takže naše učiteľky, keď prídu do školy, že sú také rozosmiaté. A deti to ako preberajú od nás. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, a čo vy si varíte? Vy si zase všetko robíte? Nie, ja im odpovedám. Má tu dobrú pomocnicu, ktorá sa volá Ono Kyoko. Tuto sa ma vyučoval pred 39 rokami katechizmus, keď bola ešte na pohánkov. Sim-sama, yūshoku ga dekimashita, kite kudasai. Tak, ideme. Niečo večer, niečo dobrého. Čo tak pripravila? Čo si pripravila? Nalika džumbišta, nájim ono bakare, ne? Aj, tu sa... Tak, kde si zamíme tu? Tak sa pomodlíme pekne, aj. Čiči to, koto, sejrej, to nominále jote, amen, medetáši. Pripravuje dobré jedla, opravdu sa poviem dobré. Aj tie slovenské palacinky a druhé veľmi pekne vie robiť. Potom talianské tie spagety, my po slovenským hovoríme špagáty, pravda? Veľmi dobre. Tak ja som 100% spokojný. A keď vám čo potrebuje, aká modlís, môžem nechať dom, misiu na jej starosť. Čiči toho, toho sejrej, to nominali jote, amen. Nalika budošu, gaj maska. Budošu.
Aj máš voračo. Tak čo máš voračo dobrého? Aj trošku si zapijeme. Stačí, nepije, stačí. Nefajči, do kostola nechodí. Aj, stačí. Aj, kampaj, na zdravie, na zdravie, kampaj, dobre. Štrkni si vínečka veselo, rozveselí sa ti srdiečko, oči ti radostne zažiaria. Len od vínečka, štrkni si vínečka veselo, rozveselí sa ti srdiečko, oči ti radostne zažiaria. Len od vínečka, na zdravie. Pán Noguchi a slečna Ishikavová. Dnes sa vidíme naposledy. Dnes máme posledné stretnutie pred vašou svadbou. Možno som sa vás na to už pýtal, ale povedzte nám, pán Noguchi, prečo ste si vybrali svadbu v našom kostole, aj napriek tomu, že nie ste veriaci. Na japonskej svadbe sú všetci oblečení v kimone a môžu na nej byť len stričkovia a babičky. Do kostola môže prísť ktokoľvek, aj priatelia, všetci. Môj hlavný dôvod je, že sa svadby môže zúčastniť veľa ľudí. S cirkvou to nemá priamu súvislosť. Hlavný dôvod teda je, aby ste mohli byť na svadbe s priateľmi. A prečo ste sa rozhodli vy? Ani ja nie som priamo spätá s cirkvou. Ale na svadbe v kostole ide nevesta so svojím otcom. Zatiaľ, čo na japonskej svadbe, to nie je možné. Preto som chcela, aby sme mali spoločnú spomienku s otcom. Okrem toho sa tu brali moji známi. Hovorili, že to bolo veľmi pekné. Odvtedy, čo som prišiel do seminára, uplynuli už 3 roky. Mám 20 rokov. Teraz chodím do seminára, v ktorom študujem od apríla. Som teda na začiatku novic. Teraz sa tu modlím, chodím na prednášky, premýšľam o svojej budúcnosti a rozprávam sa s Bohom. Okrem toho športujem. Ako vidíte, dá sa tu hrať bejsbol a futbal. Moja rodina nie je katolícka.
A dôvod, prečo som sa tu ocitol? Základnú školu, do ktorej som chodil, viedli Saleziáni. Tam sa mi tiež dostala do rúk knižka o Donovi Boskovi. Bola to malá knižočka, ale dozvedel som sa z nej veľa o jeho živote. Pre mňa to bol veľmi silný zážitok. Hlboko to pohlo mojim vnútrom. Don Bosco ma veľmi oslovil a odvtedy zostal v mojej duši. Zatúžil som sa stať takým človekom, ako bol on. Ako viete, Japonci nie sú monoteisti. Majú možnosť si zvoliť vieru. Japonci sú rodení šintoisti, riadia sa kresťanskými zvykmi, ako sú Vianoce, Veľká noc a ďalšími. A na konci života sa stanú budhisti. Japonci neveria v existenciu zvrchovanej bytosti. Sú veľmi realistickí a pragmatickí, čo z časti vysvetľuje ich ekonomický úspech. Samozrejme, nám záleží na tom, aby křesťané a křesťanství bylo také přítomno v té japonské výchově a v univerzitním životě. No a mezi těmi soukromými univerzitami je dnes naše Sofia univerzita jedna z těch tří, řekněme, takových nejlepších. No a tak to, že se sem studenti k nám derou, to znamená, oni, když se chtějí dostat do nějaké dobré firmy, no tak musí absolvovat dobrou univerzitu. Ono to jde, to začíná už s mateřskou školkou, víte, a tak to je jeden aspekt té japonské výchovy, který není zrovna doporučení hodný, ale oni se, děti už od 3, od 4 let pořád připravují na nějakou přijímací zkoušku. Je tu veľa misionárskych škôl a veľa možno milióny absolventov katolíckych škôl, ktoré naozaj urobili z Japonska modernú krajinu. V tomto zmysle zohral katolicizmus veľmi dôležitú úlohu v živote našej krajiny. Počas vojny pôsobil otec Figura okrem iného aj tu. Vtedy tu boli len polia. On na nich postavil drevenú školu. V roku 1947 sa rozhodol ako riaditeľ tejto školy budovu prestavať na modernú železobetónovú stavbu. V Japonsku vtedy nikto nemal peniaze. Otec Figura sa veľa nachodil, aby zohnal peniaze. Dostával ich aj od svojich krajanov, žijúcich v Amerike. Otec Figura, ktorého vidíme na fotografii, sa v jednom líšil od ostatných duchovných. Tí totiž neradi hovorili o peniazoch, zatiaľ čo otec Figura sa snažil zohnať financie na stavbu školy a hovoril stále len o peniazoch. Mnohí ľudia ho mali radi práve pre jeho ľudský prístup a preto tiež ochotne finančne prispievali. Či nám to bola, on robil veľký obchod s banánami, ne? No ale on potreboval peniaze aj kúpiť. Tak ja som mal takú dobrú, jak sa práve povesť v banke, tak som mohol vždy vypožičať 50 000 a jemu som to dal a on mi z toho dal procenta. No ale tak som vystavil peknú školu, veľká škola bola, krásna. To sa hovorí, že to je jamy. Čierny trh. Čierny trh. Že chvála Bohu, že to vyrobíte, lebo ináč by to potom oni činné asi dali do vačku. Ministerstvo školstva ma poznalo, že dobre, využite to dobre, keď to môžete. To bol taký black market. Prvý dojem, ktorý som z neho mal,
Bol taký, že je to človek, ktorý ide desiatky rokov za svojím cieľom. Je dôstojný, ale zároveň ľudský a tolerantný. Jeho tvár bola asi typicky východoeurópska, ale ruky mal veľké, priam obrovské. Keď sa so mnou začal rozprávať výbornou japončinou a podal mi ruku, hneď sa ma zmocnil neobyčajne hrejivý pocit. Považujem sa za obyčajného japonského budhistu a viem, že každý z nás musí z tohto sveta raz odísť. O čo lepšie by sa mi odchádzalo, keby vedľa mňa stál otec Figura, vzal by moje ruky do svojich veľkých dlaní a povedal mi, že sa nemusím ničoho báť. Spomínam si, že sme od neho dostávali hostie s medom na miesto olovrantu. Boli veľmi dobré. Keď som sa so spolužiakom rozhodol, že druhý stupeň absolvujem na kresťanskej škole, otec Figura z toho mal veľkú radosť. Keď som sa neskôr vracal na prázdniny domov, otec Figura mal o mňa veľkú starosť. Otec Figura je veľmi príjemný a láskavý človek a mám ho veľmi rád. Napriek tomu, že v Japonsku je málo veriacich, menej než 2% celkovej populácie, je u nás veľa misionárov, ako napríklad Saleziáni. Toto je symbol našej školy. Jeho ústrednou témou sú dva kruhy. Ten veľký znamená spoločnosť, v ktorej žijeme a z ktorej získavame našich študentov. Prichádzajú do tohto vnútorného kruhu, ktorý je otvorený ako voľný prístup k vzdelaniu. Naša škola má 5 odborov, ktoré znázorňuje 5 uholník. Musíme vyhľadávať mladých ľudí, ktorí dokážu bojovať o to, aby sa stali dobrými občanmi. Táto myšlienka je tiež vyjadrená sloganom, slovami, ktoré povedal náš zakladateľ Don Bosco. Modli sa a konaj, čo znamená, aj keď opustíš školu, jednaj tak, ako si sa naučil. Pokúsim sa veľmi stručne priblížiť históriu našej školy. Budovy, ktoré vidíte, už príliš nepripomínajú časy, keď tu pôsobil otec Figura. Ale pionierský duch sa nezlučuje s minulosťou, preto musí byť ukazovaný tak, aký je dnes. V časoch otca Figuru to bola škola zameraná na remeselnú výchovu. V súčasnosti má vyššiu vzdelávací úroveň, čo dokazuje fakt, že sme výuku rozšírili na 5 odborov. Grafický dizajn, grafickú techniku, elektroniku, priemyselný dizajn a počítačové systémy. Aby som vám to priblížil, tento typ školy bol zavedený pred 30 rokmi. A my sme jednou zo 62 podobných polytechnických škôl, ktoré sú takmer v každej oblasti. Osobný príbeh otca Figuru by mal byť dokumentovaný na súčasnosti ako rozkvitnutý kvet sakury dnešného Japonska, nie na minulosti. Myslím, že je to najlepší spôsob, ako priblížiť jeho osud. Poznám Don Figuru a kto by ho nepoznal v zahraničí. Poznám ho už niekoľko desiatok rokov. Don Figura vyniká húževnatosťou, vyniká pracovitosťou a podnikavosťou. To je príklad človeka, Slováka,
ktorý môže naozaj povedať, tak aj my Slováci vieme niečo vykonať a svoje sily vyskúšame a hodíme na dobrý cieľ. Jak vidíte, je to plno kníh. Všetky som neprečítal, ale za to už sa pozerám aspoň niekedy, keď mám čas, si pozriem tu a tu. To je taká... Už to niektorí hovoria, že tie knihy majú... robia zlý vzduch, tak aby som to vyhodil všetko. Ale ja sa... Každá kniha má svoju storiu, viete. Jak som to dostal. Napríklad, keď volá, čo chcem zo neho, slovenský jazyk, tu si pozriem. Ja písala mnoho do časopisov. Ja som tam bol náročky, aby som navštívil skupinu našich saleziánskych misionárov a videl som pritom a mohol aj oceniť ich činnosť, najmä činnosť v školách. Bol tam vtedy don Suchán, taká silná misionárska trojka, ktorá naozaj spravila slovenskému menu česť. A to aj medzi Japoncami vzdelanými. Eiku wa sekai ni oyobi, subete o koete kami wa idai, aleluya. Kamiyo, watashi wa aremi, itsukushimi wo watashi no ue ni. Watashi wa anata no moto ni nogare, wazazai ga sugisaru made, tsubasa no kage ni mi o hisomeru. Watashi wa subete o koeru kami ni, subete o nashi toge... Konec koncov, čo znači cudzina pre nášho Slováka. Chcel by som tu pripomenúť tú starú báseň. Jeden môj brat palmy sadí, druhý chladné láme ľady, alebo takto volé ako. Nuž veru, on mohol robiť jedno aj druhé v Japonsku, v ďalekom Japonsku, a takto robiť ohromnú prácu v službe človeka a zároveň tým aj v službe slovenského mena. Vy ste si vraj žiadali zaspievať Hej Slováci. Hej Slováci, máme spievať. Dnes ráno ste si rozkázali Hej Slováci. Hej Slováci. Trošku vyššie to môžeme sa... Ešte vyššie. Hej Slováci, ešte naša slovenská regie. Dokiaľ naše verné srdce pre náš národ vie. Fudzi, nafudzirame. My si pozerali východ slnka, si pamätáš? A sme si spievali, čo, Hej Slováci, nebo čo? Peši sme išli, potom dole, ale dole potom tie kolená, juj, to bolelo. Roma peklo, marne vaše, proti nám sústredky. Veľmi radi sme vítali medzi sebou slovenských misionárov, napríklad don Sucháňa, don Figuru, don Foltína a misionárov z iných krajín. Keď prichádzali títo naši misionári, dávali im sme im možnosť, aby sa stretli s našimi chlapcami, aby im na tzv. Večerných slovkách vyrozprávali svoje skúsenosti. Boli sme radi, keď priniesli aj diapozitívy a premietali ich našim chlapcom, ktorí sa týmto návštevám veľmi tešili. Z toho vzniklo potom, že niektorí chlapci si dopisovali s našimi misionármi a udržovali s nimi ozaj veľmi živú korešpondenciu. Posielam tieto veci, bychysne, stroje, jedla a všetky tie, čo sa dá, čo misionári potrebujú. Na druhej strane tam ide do Peru, do múzea i veci, a potom tam idú dve bedny do Argentíny, a potom tu máme bedny do Číny, Hongkongu, do Ekvatóru, máme, tam v tej je 180 fľaš vína. Veľmi radi chlapci spomínali na otca Sucháňa, ktorý na konci svojej návštevy daroval chlapcom v hexametroch zložené dojmy. No a bolo to niečo také veselé, že mohol by som povedať bez preháňania, že chlapci sa takmer váleli od smiechu, keď čítali podarené hexametre otca Sucháňa. To je na Monsu na Indickom oceáne, ktorý keď nás búrka preháňala. Ja tu ležím a na lôžku mojem štyri hnáty natrčám. Vnútornosti mojej vác pánom sám sa necícím.
Raz mi žalúdek hen do krkov do dlhých povytláča. Raz zase, jak by sa mal do pekel hlbokých dole zrúciť. Ach, čo to len sa robí a čo nás ešte len očekáva. Isté, že už ryby veľké, chuť si robák človačink. Húv žralokov sa ve hĺbke teší človačú na slaninku. Lež ryby mrzko milé, zuby vám ve hubách sa nadlža, kým naše kosti sa vám v pažerách hladoví poukážu. Len na inú vyčekajte milú človačinku prechutnú. Ja svoje kosti musím do Japonska nodes čaručičke. Tam zložiť ich, keď už raz po rokoch, po dlhých a po prácach, chváli plných a po námahe strašnej, smrť sa si ma vezne. My obyčajne ideme domov tak po 5 rokoch, najskôr po 4 rokoch. Ja som pred 2 rokami doma, tak teraz aspoň 2 roky musíte čakať, s kým prídem. Lebo pravda, nás je tu viacero misionárov, keď sme každý rok alebo každé 2 roky chceli ísť domov, to by stalo veľké peniaze. Večné svetlo zažala a s rúžencom pred ním dlho kračala. Moja mamička, zlatá mamička, pod ochranu Panny Matky Božej nás poručala. Keby si, mamička moja, vedela, kam sa ti rodinka tvoja podiela, kam odišla do šírého, do sveta, tak jako sa lastovičky rozletia. Pred obrazom večné svetlo zažala a s rúžencom pred ním dlho kľačala. Moja mamička, zlatá mamička, pod ochranu Matky Božej nás poručala. A tam bolo treba ten, hore ten. Pred obrazom, pred obrazom, to je pekný duet to.